Čaute, volám sa Judo Škoda, trénujem BSG Nitra pod vedením Tomáša Kudryho. Na konte mám 3 zápasy, 2 prehry, 1 výhru, takže idem urovnať skore. Odkazujem superovi, že nech sa teší, hlavne, aj keď ešte niekedy to je, lebo sa mi práve zrušil zápas. Super, hej, ale teším sa určite a ďakujem všetkým, čo ma došli podporiť.